všetkých dobrých ľudí na Deň svätého Huberta 4. a 5. septembra 2010. Bude to jubilejný 20. ročník. Tešíme sa na to, máme tam veľa nových vecí. Aj tí, čo chodili doteraz, tak uvidia niečo nové, uvidia unikátne svetové slovenské trofeje poľovnícke, uvidia výstavu 90 rokov slovenského poľovníctva, o tom bude aj vodný program, pretože tohto roku je práve výročie 90 rokov organizovaného poľovníctva na Slovensku. No a uvidia veľa krásnych výstav, galerijného typu, uvidia sochy, parohovinu, uvidia veľa osvedčených podujatí, ako sú súťaže vo vábení, uvidia veľké množstvo atraktívnych výstav. Prvýkrát bude u nás seminár Piatok spojení 20 rokov Dní svätého Huberta. Budeme mať pravda, že svetovautorskú omšu krásnu s obetnými darmi, uloveným jeleňom, s krásnym sprievodom, to bude v nedeľu o 10:30, bude tam koncert, bude zábavný program. Bude atraktívny rybolov, bude hádzanie flinty do žita, humorné súťaže, pätev poľovníkových, o najkrajšiu, najdlhšiu bradu. Nejdem ani všetko hovoriť, aby ľudia prišli a pozreli si. Každý, kto zaplatí, za vstupenku dostane pamätnú mincu, to je tiež taká novinka. A čo veľmi dôležité, ak môžem povedať a pozvať dobrých ľudí, tých, ktorí chcú trošku pomôcť ostatným, budeme mať prvýkrát v histórii Hubertovskú kvapku krvi a verím, že veľa poľovníkov aj ostatných dobrých ľudí daruje krv, pomôže tým ostatným. To podujatie využijeme na to, že keď je tu tak veľa dobrých ľudí, nájde sa isto niekoľko, ktorí dajú tú najcennejšiu tekutinu. Srdečne pozývame. Ďakujem. Áno.